Ako na Alunit. Milé dámy, ja som vám slúbila, že vám natočím špeciálny manuál na to, ako použiť náš kryštál. Ako prvá dôležitá zásada je vlastniť jeden na roztoky a jeden na pazušky. Je to vynikajúci člen našej domácej lekárničky. Ja len tento na roztoky trošku rozhrkaný. Čo je dôležité, aby ste o alunite vedeli? Poprvé, je to prírodný kryštál, podobný soli, ktorý redukuje baktérie. Podľa tradičnej čínskej medicíny my sa máme potiť aj podľa prírody, pretože potením sa vyplavujeme toxíny. Častokrát sa ľudia čudujú, že prečo treba detoxikovať telo. Ono je veľmi dôležité to, že keď si upchávate potné žľazy, znižujete prirodzenú schopnosť tela čistiť seba. Ale verím, že vy to nerobíte. Môžeme ho používať lokálne alebo aj formou roztoku. Zober si teraz zapisník, pero, papier a píš, na čo využiješ alunit v lokálnej forme. Takže na zabranenie zápachu z potenia, teda pod pazušky, pretože potiť sa musíme, ale nemusíme smrdieť. Tento kryštál vyzerá takto, veľmi zaujímavo. A použiješ ho tak, lokálne pod pazušky, že ho vezmeš, pustíš si vodu, ale daj si pozor, aby nebola horúca, lebo vtedy sa veľmi silno rozpúšťa. Položíš to pod vodu, použiješ, opláchneš, môžeš takto položiť, nechať uschnúť. Ďalšia dôležitá vec je, aby si vedela, je samodezinfekčný, keďže odstraňuje tie baktérie. Tento, čo mám na roztoky, nenechávam vyschnúť a ja ti ukážem, čo sa mi s ním stalo. On sa mi takto rozhegal, ako môžeš vidieť. A to je preto, lebo ho nepokladám usušiť sa. Takže keď chceš, aby ti nehegal, treba ho takto položiť, aby tá voda nestekala tuto, lebo potom sa tam postupným odlúpovaním vrchnej vrstvy tvorí medzera a začne sa kývať. Tento špeciálny kryštál vydrží 1,5 roka približne. Takže potrebuješ 2. Ako ale urobíš roztok? Ideme si to povedať. Ja mám tuto, môžeš aj vidieť, v šaločke vodu. Zoberiem môj špeciálny na roztoky, vieš si to nejako označiť, ja viem, že podľa toho, že sa hegá, že to je ten. A namočíš ho do vody. Dobre? Necháš ho v tejto vode pôsobiť od minúty až po 2 minút, ale môžeš nehať aj dlhšie. Záleží od toho, na čo konkrétne ty ten roztok potrebuješ. Keď je roztok hotový, jednoducho vyberiem kryštál z tej vody a môžem používať. Roztok, ktorý luhuješ 20 až 30 sekúnd, môžeš využiť na výplach nosa. Do konvičky, keď máš nadchu, je to super vec. Takisto aj pri alergii. Roztok, ktorý luhuješ približne minútu, môžeš použiť ako ústnu vodu proti paradentóze a proti zápalu ďasien. Takisto na postriekanie rôznych ekzémov, štipancov a iných vecí, čo sa týka pokožky. Ak plánuješ kloktať tento alunit pri bolesti hrdla, nenechávaj ho vo vode dlhšie ako 2 minúty. Pokiaľ robíš roztok na dezinfekčné účely, keď chceš prírodne dezinfikovať domácnosť, môžeš ho nehať kľudne aj 3 minútky. Dá sa takto jednoducho vydezinfikovať chladnička. My osobne to používame, keď čistíme králikom, pretože on je aj proti zápachu a neubližuje zvieratkám. Takisto im môžeš vystriekať boty, aby si zabranila nežiaducemu pachu topánok. A spotených nožičiek samozrejme. Pokiaľ plánuješ používať alunit lokálne, mimo pazušiek, vieš ho využiť na rôzne účely. A ideme si o tom teraz povedať. Lokálne ním môžeš potierať bradavicu na nohe alebo kurie oko, keďže má antivirotické účinky. Dokáže s tým veľmi krásne poradiť. Takisto po holení, pokiaľ nechceš mať pupačiky, pokiaľ nechceš mať zarastajúce chlpky, vysyp a tak ďalej, môžeš použiť lokálne, nemusíš používať roztok, ale jednoducho namočíš kryštál, použiješ na dané miesto, opláchneš, necháš uschnúť, áno? A ideme postupne hore. Pokiaľ máš nejaký štipanec, tak vezmeš daný kryštál
a jednoducho namočený vo vode, tak to potrieš, opláchneš a dáš späť. Na exém si môžeš zvoliť buď potierať lokálne, ak je v menšom rozsahu, ale ak je vo väčšom rozsahu, môžeš kľudne postriekať týmto alunitom. Ak máš nejaké kožné výrastky, takisto používaj lokálne, teda opláchnem kryštál a použijem na nejaký výrastok. Častokrát sa stáva, že máme také papilómy, sa to volá, a toto veľmi krásne pôsobí. Takisto môžeš lokálne aj na akné použiť, pokiaľ máš nejaký kamoš, keď sa ti vyhodí a ty ho nechceš, tak môžeš použiť. Na čo je ešte dobrý? Samozrejme, na lokálne účely, čo sa týka úst tváre, používaj ten na roztoky. Ten, čo používaš fakt ako deodorant, nechaj iba na tento účel, prípadne ak si budeš ním chcieť poholení natrieť nohy, tak je to tiež v poriadku. Ak som náhodou nejaké využitie zabudla, tak mi to povedz, pripomeň, pretože naozaj chcem, aby ste mali ucelené informácie, čo sa týka tohto pomocníka do domácej lekárničky. Má asi 15-20 využití, takže odporúčam. 1 kupa, multifunkčný účinok, viac ako pol roka.